Matúš Widerman, som hudobný skladateľ, hudobný dramaturg. Ahojte, ja som Marian Zavarský, taktiež som skladateľ a ešte aj pedagóg. Učím hudbu na konzervatóriu a na Vysokej škole muzických umení. A spolu s Matúšom sme pripravili takýto projekt, nové dielo, nový set vlastne 5 skladieb, ktoré zahráme. My hráme spolu v podstate už 10 rokov a my sme boli spolužiaci na konzervatóriu chvíľu, potom na VŠMU hlavne, no. Takže tam sme sa tak začali ako stretávať a diskutovať o muzike a všelijak teda... Hlavne improvizovať, ako bol taký moment, že sme hrali, tuším, na 2 klavíroch pred, 12 rokmi, alebo tak, že to bol prvý taký impuls, že som pochopil, že si rozumieme. A odtedy tak s prestávkami. Čiže toto je skôr také znovu zrodenie nejakého staršieho projektu, alebo teda staršieho stretávania sa, muzicírovania. Začali sme niekedy, začiatkom marca sme sa začali stretávať a zbierať materiál a ten prvý set, ktorý sme hrali, sme si vypočuli asi po 2 mesiacoch, niekedy v máji, alebo takto, a hovorím Marianovi, že počúvaj, že tam je úplne počuť to, že vlastne sa začala tá vojna, že úplne je to počuť v tom, čo sme vlastne týždeň potom, ako sa to celé rozbehlo, ako sme to vnímali, ako sme to čiste abstraktne vlastne hrali, ako len tým, že sa nás to tak dotýkalo. Takže vlastne v tom je to špecifické, že vlastne že to robíme teraz, v tomto čase. Tak nie je to samozrejme len odkaz na tú súčasnosť a na tú súčasnú situáciu, ale ako Matúš aj spomenul, že vlastne sme začínali aj tým, že sme improvizovali na 2 klavíroch, tak sme zakomponovali vlastne tento moment aj do tohto setu. Áno, vlastne hráme s podkladom elektronickým, takým jemným, ktorý sme vytvorili, a do toho improvizujeme na 2 klavíroch, teda tentokrát tu máme živé krídlo vlastne, takže o toto bude vlastne zaujímavejšie zvukovo. No a Matúš je okrem toho ešte veľmi úspešný konštruktér DIY, do-it-yourself nástrojov špeciálnych. No tak sme si povedali, že napíšeme vlastne aj nejaký set, áno, pre tieto nástroje v podstate, takže sú tu.
Takže toto je gilotína, však to pochopíte, že to kvôli čomu sa tak volá. V 2011 alebo 2012 som ju zostrojil, vôbec som ju odtedy nijak neupravoval, nevyvíjal. Mala pár takých zmien pri rôznych projektoch. Už som si u nej dávno myslel, že ako svojich 10 minút slávy má za sebou, ale baví ma na ňu hrať. Nikto iný nevie lepšie hrať na tú gilotínu ako ja, samozrejme, to je tiež také celkom povzbudzujúce. A už naozaj viackrát som na tomto pódiu s ňou pôsobil, takže ja si myslím, že už ju aj ako nemusím nejak veľmi predstavovať. Tak nejak náhodilo to vyšlo a nejak náhodilo to funguje, tak mám ten nástroj celkom rád na ňom hrám. Pôvodne som vedel, že tá ozvučnica má ísť zo železa, potom niekde u mami som našiel nejaké staré okno a rozmýšľal som nad tým patentom, ako vlastne to môžem napínať a vlastne funguje to cez túto bicyklovú páčku, že vlastne tu mám ten vrch tých strún a vlastne ťahám to akoby dohora. Veľmi pekne tu preznievajú alikvotné tóny, čo sú, na ktorých sa dajú chytať tzv. Flážolety sláčikové. To by som povedal, že tiež je takým akoby jednotiacím prvkom toho nášho projektu, alebo celkovo sme sa o tom s Marianou veľakrát rozprávali. Je to akoby nejaký fundamentálny rád tónov. Takže gilotína, no. Takže budem na nej hrať. Druhý nástroj ešte nemá vlastne názov, lebo je to čerstvý prírastok do tejto rodiny, takže ja som v minulosti hral na 2 iných nástrojoch, ako v rámci týchto našich projektov. Takže uvidíme, možno, že po koncerte už vymyslíme nejaký názov, ale je to z prekrásneho dreva. Z agátu. Áno, si hovoril, že to je agát. No a ten princíp je podobný ako v podstate bezpražcová gitara alebo basa, čiže vlastne, alebo respektíve violončelo. Tak ako spomínal Matúš, hra s alikvotnými tónmi tiež veľmi sa tu dá teda ako využívať a zároveň samozrejme nejaké glizanda, ale aj hľadanie tých tónov, samozrejme tým, že to je bezpražcové a že teda ja nie som čelista, tak je to o to zložitejšie, ale ide skôr o tie farby, ktoré sa tam dajú nájsť, takže veľmi, veľmi pekne znie zatiaľ. Struna je vymenená, takže môžeme ísť na to. Tá elektronika, ktorú vlastne máme naklikanú, tak tam bol dôležitý ten dialóg a robiť nejaké rozhodnutia o tom, ako to usporiadať v čase, ako narábať s napätím a tak ďalej. A tu je to tiež vec dohody, ale to je práve to, aby sme tu nesedeli a nevyzerali. Samozrejme, to pridáva aj nejaký ďalší rozmer, ale je tu aj priznám sa, že je tu aj ten rozmer toho, aby tu bolo niečo, akoby, ak sa hovorí, z mesa a kosti, aby to nebolo iba tak, že tu sedíme a vyzeráme, že hráme solitér, alebo že aj je príjemné, že sa niečo môžem dotýkať, čo má nejakú rezonanciu a potom je to úplne
iný pocit.